Na takého novinára by som nezamestnával. Pretože, no, ja vám poviem to, lebo vy nič neviete dohromady. Vy len trepete a vediete rozhovor k tomu, aby ste niekoho pošpinili. Tak ja vám, no vy neviete ani kto získa novú cenu. Vy neviete o financiách nič. 100% mesačne je nič, aby ste mali svoje výnosy. Ja vám ukážem, koľko tisíce dolárov sa tu dávajú, ja si dávam na výnosové programy. Tu ich mám. Ukážem vám, ako aj tie výnosy chodia. To je jedna vec. Tu mám všetky podklady. Ukážem vám svoje účty a koľko tisíce dolárov dávam týždenne na výnosy. Keď to nebola pravda, prečo odchádzate? Lebo odchádzam. Prečo odchádzate? Odpoviem vám na otázku ohľadom výnosov. Nech sa páči, ale ja nebudem čakať na odpoveď 3/4 hodiny. Vy ste ani jednu otázku vecne k veci k tomuto problému nepoložil. Vy ste stále dával otázky také, ktoré boli od veci. Vás nezaujíma, že dávam výnos. Ale ja vám aj poviem, kto dostal Nobelovú cenu a vy neviete. Ja sa preštudujem. No preštudujete, to by ste už mal vedieť, lebo 10.12. ju dostal Mohamed Yusuf. To znamená človek, ktorý je tzv. Bankár chudobník z Bangladešu. On dával pôžičky od 50 do 100 dolárov, aby podchytil malých sedliakov, roľníkov s mikropôžičkami. To 50 dolárov do 100 je 1500 až 4000 korún. Dobre. Ja som dával ľuďom desiatky, 100 000 korún. Dobre, pán Pole, počujte. Zadarmo, bez úroku. Našli sme spoločnosti, ktoré sú v katalógu neplatia. Ale to je v poriadku. To sa stáva. Niekoľko ľudí... Ale nie, že sú to falošné zmluvy. Niekoľko ľudí sa nám ozvalo, že zaplatili vám 24 000 korún za niečo, čo nefunguje. Ale akože nefunguje, keď my ako spoločnosť... Ja ako novinár som prišiel za vami, dal som vám otázku, môžeme si nakrútiť s vami rozhovor? Môžete, však ja som vás zavolal. Odmietli ste. Ja som vás zavolal z mojej iniciatívy, nie že vy ste sami prišli. Vtedy som neodmietol. Ja niečo rozprávam. No pretože ste mi klamali. Vy ste povedal, že vy ste prišiel na... Ja som neslušne vychovaný. Z akých dôvodov? No pretože ste ten klamár prvej triedy. To videli aj diváci. Vy ste sa ozval ako klient. Dobre. A potom ste prišli ako novinár. Porozprávame sa, vypnite kameru a vy ste natočil čo? Odmietli ste rozhovor. Nie, ja by som nebol odmietol rozhovor, keby ste povedali, že do Černého Petra. To by ste nepovedal. Vy ste prišli kvôli úveru. A či vám viem niečo pozvať na kameru. A ja nechcem byť, ale ja nechcem byť hviezda z ľudu. Prečo? Za čo? Jasné, že, lebo ste mi nepovedal dôvod, prečo ste prišli. Vy ste mali povedať, že mám sťažnosť, že treba sa vyjadriť na kameru. Ja by som povedal, dobre, ideme na to. Vy ste to nepovedal. To nie je pravda. My to máme natočené. Vy ste nepovedal, takisto mám na ten rozhovor, čo sme vtedy mali, lebo tá kamera sníma tiež, neviem tá, čo som dal sem. To znamená, vy ste povedal, nepoznám, jasné, že máme proti podvodníkom, zlodejom a klamárom. Áno, ja sa môžem pozrieť každému občanovi tohto štátu do očí, ale vy nechcete počuť, že Pouli dáva úvery zadarmo ľuďom bez úroku. Nie, a teraz sa vráťme k tomu, nie po večeru ma netreba nahrávať, vy ste použil pár minút, aspoň nevidia diváci, ak ste ušiel. Takže my povieme si niečo o tých výnosoch? Ukážem vám výnosy, ako fungujú? No, akože ste sa ma pýtal. Však vy neutekajte, ja vám ukážem výnosy, ako fungujú, aké výnosy dostávajú ľudia, aj ja a naši klienti. Prečo utekáte? No vidíte. Takže toto nie je rozhovor. Toto je pošpinenie zase mojho mena. Počúvajte ma. Ja som ten, kto nosí moje meno Pouli. Nie vy. Ja ho nosím to meno. Ja. Ale ja nedovolím, aby niekto zobral moje čisté meno, môj čistý štít, nedovolím, aby ho zobral nejaký urbančík a použil televíziu na to. To vám nebudem ukázať, to nie je dôležité. Amen. Nie, na to boli robené testy cez agentúru, 10 otázky z toho bodov. Ukážeme. Ja vás tam aj postanem, za vaše klamstvo a podvody. Kamera nepíde. Takže, vážení diváci, teraz ste videli, ako pracuje nejaký redaktor, nezodpovedný, ktorý nechce počuť nič iné, len to, čo mu vyhovuje. Falošné prihlášky,
Máme okolo 1000 týchto prihlášok, ktoré sú súčasťou zmluvy. S pečiatkami. Jeho to nezaujíma. Mám desiatky zmluv so spoločnosťami, ktoré zastupujem v rôznych komoditách a službách. Potvrdené, podpísané. Nechcú vidieť, nezaujíma. Stovky klientov, ktorí dostali pôžičku do mňa zadarmo bez úroku. Samozrejme niektorý klient aj s malým úrokom. Ale na to máme zmluvy s ďalšíma spoločnosťami. Šek, ktorý sa vrátil naspäť od klienta, neprijal peniaze, chcel dostať prácu. A šek sa vrátil poštou naspäť, na druhej strane pečiatka. 2,5 milióna zaplatil Poli, tu je zoznam ľudí s telefónnymi číslami, ľuďom, ktorí nedostali prácu, pretože rakúsky podnikateľ podviedol niekoľko tisíc ľudí na východe. Ale jediný Poli vrátil ľuďom 2,5 milióna korún hneď z pokladne, keď potrebovali peniaze, lebo majú málo peniaze. Ja som mohol povedať, mňa nezaujíma, že ste zaplatili tie poplatky, pretože dotyčný podnikateľ ušiel do zahraničia. Nie peniaze zobral on, ani ja. Ale ja som pre dobré meno spoločnosti a moje tieto peniaze ľuďom vrátil. Tak ale jeden klient si bol sťažovať kvôli práci a dostal naspäť peniaze, ale on ich poslal naspäť, lebo on chcel dokázať, že nedostal ani peniaze, ani prácu. Že ja tu mám doklad šek. To videl aj pán Urbančík. Takže pána Poliho by chcel niekto očierniť. Ja mám podklady na všetko, ale mi neberú do úvahy. To je zoznam ľudí, ktorí rásla čas do 3 rokov. Rok, 2 to trvá, kým ho dáme na súd, keď nie a nie, aby splatil pôžičku. Lenže ja tu mám stovky pôžičiek, ktoré som poskytol ja ľuďom bez úroku. Nikdy som ich neuvidel. Len tí, ktorí boli zlí, tzv. Ľudia, ktorí si ešte robili srandu a ktorí si zaslúžili, aby som ich dal na súd, tak tých mám niekoľko 100 alebo niekoľko desiatok, ktorých som dal na súd, len preto, že si to zaslúžili. Až v 3. roku. V 3. roku. Aby to nebola zamlčacia doba. Ak padol jeden americký fond a ľudia investovali do tohto fondu, nie ku mne, ja som ho zastupoval, tak som ľuďom vrátil niekoľko 100 000 korún z mojho vlastného vrecka. To by kto urobil? To by neurobili ani moji seovci, ani majskí, a neviem, či vôbec niekto. Ale pán Poli áno, pretože je čestný, má veľké sociálne cítenie a zároveň ľuďom stále pomáhal a stále pomáhal. Aj za cenu 100 000 alebo miliónových strát. Kto by to robil? Neviem. Ale tak sa môže stať človek, čestný a pracovitý, v rukách médií, ktoré veľmi radi špinia, hádžu hnoj na niekoho, len preto, aby nafúkli nejakú kuplinu, aby urobili veľkú sledovanosť. Týždeň ide uplutávka, super, strašná uplutávka, a z ničoho nič. Ja som inicioval TA3, mailami, telefónmi, na to mám dôkaz. Urbančík klamem povie, on prišiel z vlastného rozhodnutia so mnou natočiť rozhovor. Nie, on by to bol zase ďalej a ďalej rozmazával, pretože určite bol na prokuratúre. Prokurátora zatiaľ nekonala, aspoň o tom nevie a nemá ani právny podklad na to, to musel vyšetrovateľ. Ale vyšetrovateľ bude mať k dispozícii všetky tieto materiály a uvidíme, či bude môcť konať. Tak ako som bol niekoľkokrát na polícii, boli klientom, ktorí ma podviedli, oklamali, okradli a ešte sa mi za chrbtom smiali. Ale Poli má čisté svedomie ako raná rosa a môžem sa pozrieť všetkým ľuďom na svete do očí. Ale ak sa dostanete do rúk takýmto žralokom, darebákom, nezodpovedným redaktorom, tak potom máte čo robiť, aby ste očistili svoje meno. Meno, ktoré niekto chcel pošpiniť, len preto, aby ich televízia mala veľkú sledovanosť, lebo celý týždeň šli uputávky,